Podcast České televize Procento na kulturu si zve k rozhovoru výrazné osobnosti z různých uměleckých oborů. Jsem Martin Rachman, jsem rád, že jste si pustili náš nový díl a dnes proti mně sedí Miro Remo, slovenský dokumentarista, držitel Českého lva, Slnka v sieti, Slovenské národní ceny a také Křišťálového globu z Karlovarského festivalu. Miro, vítej. Ahoj, ahoj. My si budeme tykat, protože by bylo asi nedobré předstírat, že si vykáme. Už si nějakou dobu tykáme, tak u toho zůstaneme. Já jsem vyjmenoval všechny ty úspěchy, které si zaznamenal se svým dokumentem Raději zešílet v divočině. Máš z toho ještě radost? Teď nedávno to právě byly Slovenské národní ceny, Slovenská filmová a televizní akademie tě ocenila Slnkem v sieti za nejlepší dokument. No vieš čo, mám z toho dokonca čím ďalej väčšiu radosť, že to je taký paradox, že býva to opačne, že vie to tak opadnúť, ale mám pocit, že som tak vnútorne silnejší naozaj hovoriť to, čo si naozaj myslím. Tak ma to tak posilňuje vnútorne, že tie ocenenia, že to proste asi, niečo to proste znamená a mám z toho veľmi príjemný pocit. Šel si s veľkou nervozitou do Karlovarské hlavní soutěže loni v léte? To musím priznať, že áno, ja dokonca ešte doposiaľ nie som úplne skalopevne presvedčený, že či ten film v takej podobe, ako sme ho stihli dokončiť, je tak dokonalý, ako som si želal, aby bol. Ja som vždy tie filmy mal fakt, že vypilované do poslednej bodky a s týmto filmom musím priznať, že sme sa extrémne trápili a jednak mi to trvalo a do poslednej chvíle vlastne som nevedel, že ako ho príjmu ľudia, ako ho príjmem ja sám, hej. Že som s tým nebol vôbec vyrovnaný, takže bol som nervózny, jasné. Je pravda, že si opravdu ten film dodělával, poslední střihy dodělával poslední noc před světovou premiérou v karlovarském programu. Doľaďovali sme na izbe u kameramana Dušana Husára, myslím, že finálny grading, už priamo nie strih, ale tak týždeň dozadu naozaj ešte film bol aj v strižni. To už ako nejde ani vyrenderovať za taký krátky čas. Myslím, že už sme nestrihali do filmu, ale riešili sme skôr farebné korekcie potom už ešte priamo vo Vároch, lebo mali sme to proste naplánované tak, aby sme využili každý jeden deň pred samotnou premiérou. Ja som aj poprosil Karlovarský festival, aby ak nás teda zahrnie do súťaže, nech sme na 100% až na konci programu, lebo inak to nestíhame. Oblek mám připravený, vím, co chci říct publiku a tam, že sedí tedy ve velkém sále hotelu Thermal 1200 diváků, ale to, co chybí, je dodělat poslední úpravy ve filmu. To je velký adrenalin přeci. Tak horšie by som sa cítil, keby som to neurobil. Takže ako ten tlak je obrovský, ale aj z druhej strany, ten autorský. A bolo by mi nesmierne ľúto, keby sme nevyužili naozaj každý čas, ktorý sa dal využiť, aby to bolo čo najlepšie, alebo aby sa to čo najviac priblížilo k tomu, čo chceme. Do toho filmu se ještě jednou zasahovalo, protože potom uvedení na Karlovarském festivalu, potom vyhlášení ceny, došlo k tomu, že jeden z protagonistů nešťastnou náhodou zemřel a vy jste tam doplňovali jeho jméno a datum narození a datum úmrtí. Áno, bola to otázka, že či ten film ponechať v tom nejakom radostnom vzplanutí, hej, ale potom som si uvedomil, že po tak intenzívnom zážitku s Frantom, ktorý som, a teda s oboma sme, samozrejme ten zážitok bol s oboma, ale prišlo mi to, že k úcty k nemu, k úcty k tomu jeho činu, k tomu filmu, bez neho by ten film nebol, som tam nakoniec, keď teda spadne opona toho filmu, po poslednom zábere som pridal piktogram, alebo jak sa to nazýva, krížik s jeho menom a s dátumom narodenia a úmrtia. Zvažovali sme chvíľu aj iné možnosti, ako ten film doplniť, ale nakoniec sme sa rozhodli len pre takúto, jak to nazvať, v tom minimalizmu bodečku, je to silné. Minimalistickú bodku. No. Spomínaš na nej často? Ale áno, je to tým, že naozaj denne dostávam správy od ľudí, ktorí ten film videli, pre ktorých ten film niečo znamená, nejak ich konfrontoval a ten obraz vidím, aj dnes vo vlaku som ho minimálne hodinu som na ňo pozeral, lebo som čítal rôzne periodika svetové, ako píšu o filme. Kanadská národná televízia odporúčila. To som zrovna teraz vo vlaku čítal, odporúčila ten film na
festivale Hot Dogs ako jeden z 10, ktorý by teda diváci nemali nestihnúť. Takže tiež tam bol vlastne vyobrazený tak pri tom čítaní. No, nejde sa tomu vyhnúť. Je to ale aj veľmi dobre, možno aj z druhého pohľadu, že veľmi rýchlo som sa s tým vyrovnal. Hej, že bola to neuveriteľne ťažká situácia pre mňa. Jeden deň vyhráte Karlové Vary a na druhý deň sa dozviete, že človek, s ktorým som tu dneska mal sedieť a s ktorým som mal ten svet s tým filmom obehávať, zmizol z tohto sveta a už sa viac ako neuvidíme. Tak čo k tomu povedať? No, nebolo to jednoduché, ale je to tam. No. Takto hovorím si, dneska si vravím, že takto odchádzajú tí najväčší. No. Jak sa darí jeho bratrovi? Bratrovi sa darí celkom dobre, ako Maruška, ich sestra sa vrátila do baráku. Tým sa samozrejme vyrovnali znova sily. Je tam nejaká dvojica, ktorá sa trie o zmysel života a tie hádky teraz trošku vyzerajú inak, ktoré sú na predmete dňa. Veľmi to pomohlo aj ľudsky. Veľmi pomohlo ľudsky aj to, že rodina nevnímala túto tragédiu ako niečo extrémne spojité s filmom, ale naopak ako súčasť proste existencie života. Sú veľmi radi, že ten film existuje. Aj preto, lebo Franta mal vo zvyku tie veci, ktoré si naplánoval v živote nikdy nedokončiť a proste bol považovaný za takého outsidera, ktorý stále len sníva. A jak mi aj Ondra nedávno povedal na festivale jeden svet v Prahe, že počuj Miro, že vieš čo, ten Franta konečne niečo dokončil, on to stihol. A v tom je sila toho príbehu, že preto vlastne, alebo ja sa domnievam, že preto sa aj tie vzťahy medzi nami nezhoršili, naopak sa ešte zintenzívnili. No. Má Ondro teraz nejaké zdravotné komplikácie s nohou, tak uvidíme, jak to dopadne. No. Tak ja mu držím palce. Mohlo by to soužití se sestrou pod jednou střechou být námětem pro volné pokračování raději zešílet v divočině 2? Isto áno, ale som si vravel, že jednak aj z úcty k tomu ukončenému deju alebo dianiu, aj symbolicky mi to príde, že by som asi v tom nemal pokračovať. Možno by sme si viac mali užiť to naše spoločné kamarátstvo, ktoré potom zostalo. Ale samozrejme je to priestor, kde by sa takéto niečo dalo veľmi pohodlne realizovať. Dokonca človek na to hneď aj myslí. Ale nie je všetko len o filmoch. No. Tak možno v najlepšom, a ďalšia vec Slovenska hovorí, v najlepšom treba prestať. To máte asi aj tu. Kdy si bol naposledy na Šumavě? Na Šumave, to som bol pomerne dávno. Na Šumave asi premýšľam 3-4 mesiace, to budú už 3-4 mesiace, ale s Ondrom som bol 2 týždne dozadu na festivale Jeden svet v Prahe. Že ako ten kontakt udržujeme. No a aj sme si, myslím, že včera alebo predvčerom volali naposledy. A s rodinou som prakticky v dennom kontakte cez správy. Informuješ je o těch dalších a dalších úspěších filmů? Oni sú informovaní, lebo v rodine majú aj ľudí, ktorí majú internet, samozrejme, však ten svet je dneska prepojený, takže o tých úspechoch sa dozvedajú a keď nie odo mňa alebo zo siete, tak od svojich susedov a známych. Takže myslím, že sú dosť zorientovaní, čo sa deje. Často nemá novinář v České republice příležitost mluvit s vítězem Karlovarského festivalu, aby si ověřil, jaký je ten praktický dopad té výhry. Křišťálový globus je moc hezká cena, je k tomu nějaká finanční výhra, ale co se fyzicky potom stane, ten zájem z dalších přehlídek, co se za možnosti otevře okamžikem, kdy pózuješ s hlavní cenou nad hlavou? No tým, že je to vlastne v top 10 tých svetových festivalov, niekto hovorí, že top 7, niekto to ešte proste viac presadzuje, tak samozrejme sa zacieli veľká pozornosť všetkých ostatných festivalov na celom svete, ktorých je ten taký main list, alebo ten hlavný zoznam je možno 250 akcií, ktoré sú naozaj významné. Samozrejme, každý ten festival bojuje o premiéru, v tom jednotlivom štáte chce mať ten film prvý, ale pre ten film to prakticky znamenalo okamžitý priestor na zhruba 30 svetových festivalov po celom svete a to sa potom následne z nich sa to potom šíri ďalej a ďalej. Ako je to, no a samozrejme aj to nešťastie zohralo nejakú rolu, tie svetové médiá, ktoré píšu o filme, písali samozrejme aj o tomto, takže sa zbehli také z jednej strany ideálna konštalácia aj tragédie, aj úspechu. A vlastne tá dráma, ktorou to vrcholilo,
dráma o život to nejak ešte celé počiarkla, takže ten film si to miesto našiel. No. Ako je to aj pekné, aj smutné, ale hej, no, ten Franta letí ďalej a letí s tým filmom, jak to zvyknem hovoriť, a je super, čo ma veľmi teší, že ľudia na celom svete to naozaj vnímajú, tento jeho let, alebo toto jeho posolstvo, dokážu sa ponoriť do tej mysle tých dvoch ľudí. Naozaj ja zvyknem rozprávať, že to je taká rozprávka pre dospelých, ktorá nás konfrontuje s tými dospeláckými našimi problémami, ktoré žijeme, alebo nielen problémami, tou realitou, ktorá nás obklopuje a veľmi nekompromisne nás spytuje naše svedomie, alebo vie takto zasiahnuť človeka. Tak z toho mám ja obrovskú radosť, že k tejto konfrontácii dochádza a že tí ľudia si to... Proste, že tie energie sa vymieňajú celosvetovo. No. Tak kryštálový globus znamená, jednoducho povedané, proste globálny dosah. Kolik ty si obletěl festivalových měst? Tak to neviem, moc ako zase nie sú to, nedá sa letieť všade, možno na 15 festivaloch som bol osobne. Zrovna pozajtra letím do Clevelandu, potom myslím 4 dní na to máme v Chicagu projekciu, potom idem do Frankfurtu za 3 dní na to a potom do Českého Tešína, do Krakova. Takže som na takej, snažím sa to nejak spájať, aby som mohol robiť aj niečo iné, ale musím sa priznať, že veľmi intenzívne sa venujem tomu, aby ten film po tom svete ako cestoval a aby som nejak s ním bol, lebo myslím si, že je to dôležité nielen teda pre môj život, ale aj pre ten jeho odkaz Františkov. Stačilo si od toho července začít pracovat na něčem novém, něco dál dokončit, protože mně to přijde, že ten diář tady zaplnili hlavně filmové festivaly. Ale áno, otázka je, že čo som ochotný povedať, ale dokonca v Amerike som dokonca stretol jedného veľmi zaujímavého pána zo Svetovej banky, ktorý by chcel urobiť v Čechách na Slovensku film. Takže rysuje sa taká veľmi zaujímavá spolupráca. Vždy, keď človek niekde ide a má nechcem hovoriť, že má otvorené srdce, ale proste má otvorenú myseľ, tak sa niečo stane. Ja veľmi rád na tie festivály chodím. Takisto, keď som bol vo Washingtone, telefonoval som s mamou. Mal som takto telefón, hej, keď si to predstavíš, že po ulici a zrazu kričím mama, pozri sa, to je Bill Gates. A naozaj Bill Gates bol pred mojou kamerou asi, neviem, koľko to bolo, 3 metre. Bill Gates sa obrátil aj so svojimi bodyguardami. Nevedeli oni, čo majú robiť, lebo vyzeralo to, že naozaj telefonujem s matkou. Tak aj otec sa prišiel pozrieť, videli Billa Gatesa. Takéto veci sa človeku stávajú. To ma baví, hej, na živote. Mimo iné, teda, keď nehovoríme len o tých úspechoch oficiálnych, tak práve takéto drobnosti, že tie festivaly mi tvoria teda aj taký alternatívny život, ktorý ma nejak naplňa. No. Řekl si Billu Gatesovi o fotku tak, ako si řekl Johnny Deppovi? No práve, že som nad tým rozmýšľal dlho. Teda mal som asi 15 sekúnd a neurobil som to. Tam s tým Johnnym Deppom som bol v takej familiárnejšej pozícii. Tam sme boli na festivale Emira Kusturicu v Kustendorfe. A myslím, že sme tam boli 2 alebo 3 dni s ním zavretí v jednom areáli, kde nemali prístup ani novinári a bolo to také študentské podhubie, ktoré tam ten Kusturica vytvára. A takže tam to bolo trošku za iných podmienok, hej, tam sme doslova pili za jedným alebo za druhým stolom, že nás delil len jeden stôl. Ten kontakt bol bližší, toto bolo také, ako tuto som sa cítil ako votrelec trošku. Ty jsi odvezl společnou fotku a Johnny Deppovi si narval v tom dobrém slova smyslu do ruky DVD se svým filmem Arsi Versi? Arsi Versi, áno, bolo to také maličké DVDčko, ako kedy si boli malé platne, tak... Minidisk. Áno, také niečo ako minidisk, malo to taký pekný buklet, to sme robili pre ten film a viem, že som mu to podal a povedal, že si to pozrie v lietadle, no a ťažko povedať, ale potom naozaj ten film obletel aj Ameriku, to bol vlastne prvý film, kde som videl, že je možné uspieť na celom svete. Dokonca to bol študentský film, za ktorý som si napokon kúpil prvé auto. To mi tak ako zasvietilo, že ty však ako na čo chodiť do práce, lepšie je točiť filmy. Ale nebolo to takéto ľahké, ale áno, tam som to nejak vnútorne pochopil, že viem sa stať filmárom, alebo uveril som tomu aj ja sám, že to už nie je iba taký bočný jobíček alebo bočná záľuba, ktorá ma baví, ale že
však to možno som není až taký blbý a zlý. Tak možno, čo ja viem. Tak. Lebo človek o sebe viac teda dosť o sebe pochybuje. Tak, ešte pořád? No Arsiversi... Ja neviem, asi áno. Arsiversi je jeden z nejoceňovanějších slovenských filmů. Ty si pozbíral asi 630 různých festivalových ocenění. Možná, že už ho pomalu budeš dotahovat za raději ze Šíle divočině. Tam myslím, že dokolo 10. No, tak to nikto nečakal, no samozrejme. No, tak čo sa k tomu dá povedať? Ten film bol, myslím, že na 200 festivaloch a možno 150 a 40 z nich skoro vyhral, takže a to na veľa festivalov už nemohol byť ocenený, lebo už bol v súťaži, už to neumožňovali vlastne podmienky tej súťaže. Takže, hej, no, otvorilo mi to cestu a tiež prekvapilo ma to, aké to je vlastne, nebolo to až také ťažké, hej, ale fakt som si myslel, že každý film, ktorý potom natočím, bude takýto, že to už vlastne z tejto vlny už nikdy nevypadnem, že to už ako som sa stal asi umelec a to už bude takto stále, že super, ale nebolo to tak, samozrejme. Kdy prišlo to vystřízlivění? Tak hneď ďalší film, samozrejme, lebo človek si myslí, že bude pokračovať v tom istom, ako na tej istej vlne záujmu, ale to vôbec sa jednak sa to nedá ani predikovať, že čo sa stane hitom, je to niečo ako sa deje s pesničkami. Myslím, že je to dosť podobné, že aj si človek myslí, že urobil všetko a je spokojný. Aj dramaturgicky, čo sa týka, má pocit, že je to vystavané, že tie veci sú dotiahnuté. Aj nejak vnútorne je presvedčený o úspechu a pritom ľudia o to nie, že zakopnú, ale nestane sa ten zázrak. No. Tak s týmito filmami sa musí stať zázrak, lebo tá konkurencia je obrovská. Tých filmov sú tisícky ročne, dokumentárnych, ktoré sa vyrobí. A iba 20 z nich, možno 30 oblieta ten svet, tie festivaly, hej, že z tých len za pár vyhrá tie najväčšie ceny. No, tak. A je pravda, že ten trh je tak presítený, že film, ktorý dnes nevyhrá nič, alebo nevyhrá nejakú veľkú cenu, tak sa stratí. Hej. Môže byť aj dobrý. Môže zrovna byť s najlepším filmom na svete v súťaži, ale už bol v tej hlavnej súťaži niekde a už ho nezoberú pre nejaký ďalší festival, kde teda by mohol získať takúto prestížnú cenu, ktorá by ho vystrelila. No, ale bez toho to naozaj dneska je ťažké. Těch možností, jak se dostat k nějakému filmu, kde vidět filmy hrané, dokumentární, animované, těch platform je opravdu celá řada, takže zaujmout a diváka tak, aby si vybral právě tvůj titul, musí být fakt jako celá těžká záležitost. Mě vlastně v téhle souvislosti zajímá, co všechno zvažuješ, když se rozhoduješ, že z tohohle tématu bude celovečerní dokumentární film. Mm-hmm. Co všechno ovlivňuje ten výběr toho možná protagonisty, toho tématu, spolupracovníků samozřejmě. Co všechno musíš dát dohromady, než dojdeš k závěru, máme to pohromadě, můžeme jít točit. No tým už moc neriešim, tým viem, že zoženiem, že už som nejak ako ukotvený, že viem, že aj oni ma poznajú a ja si myslím, že ich poznám a tiež si viem vybrať, že kto by bol na ten typ projektu vhodný. Ja v tom hľadám nejaký vnútorný konflikt, niečo, čo ma ako rozruší alebo veľmi poteší, niečo, čo ma možno veľmi uspokojí, nejaký poriv toho vedomia, ktoré nastane, že niečo, hej, tohto typu, to asi musí byť niekde na začiatku. To môže byť aj úplná banalita, hej. To môže byť, ja neviem, rozhovor kľudne taxikára so svojím prísediacím, ktorý nevie vystúpiť, lebo má dosť, hej. Dajme tomu, to je jedno, hej, ale niečo, čo mi príde veľmi osobité, ten charakter toho vzájomného správania, tej komunikácie. Alebo potom v prípade divočiny, tam to viem veľmi konkrétne, tam to boli jednoznačne tí dvojčatá. Odjak živa ma zaujímali dvojčatá, ako každého človeka. Keď idú dvojčatá po ulici, tak málo kto sa neobzrie. Hej, že zase je to taký motív, sa povedať, že na prvú, ktorý ma zaujal, ale samozrejme to by samo o sebe nestačilo, takže človek ide ďalej. No tak ja tiež snažím sa nájsť niečo také, ten prvotný záujem a potom ísť do tej hĺbky a nájsť tam možno tú štruktúru, ten zmysel tej témy, možno tam nájsť tú samotnú tému. Tiež sa momentálne zaoberáme takým stavovským postavením, že chodíme po smetiskách a po týchto upratovacích službách, po smetiaroch a snažíme sa pochopiť tú hierarchiu
toho, kto je vlastne v tom rebríčku toho smetiara hore a kto je dole. Hej, že tam existujú tiež takéto veci, že ten šofér v tom aute je v tom teple, zatiaľ čo tí dvaja, čo tam naskakujú, tak tí by tiež chceli byť šoférmi. A zrazu mi to začne hrať, že je tam konflikt. Ten človek nemôže predsa celý život naskakovať na to auto v tej zime a ten nadávať z kabíny, nech si pohnú. Proste je to, že takéto veci takéto veci ja hľadám, týmto ja žijem, ako čo sa týka v tej filmárčiny a neviem, či ešte potrebuješ vedieť niečo bližšie. Já si projdu teď několik tvých úspěšných titulů. Jo, kľudne. Co tě dovedlo do jednoho z nejtvrdších kriminálů na Slovensku, což je tvůj film. Ano. Film Comeback. To je město, kde ty jsi se narodil, je tam ten proslulý v uvozovkách, tedy kriminál. Jo. A ty se prostě jednoho dne rozhodneš, že chceš vědět, kdo je za těmi zdmi, mřížemi, co jsou to. Jo. No ja som ako dieťa chodil veľmi často po tie steny toho kriminálu, lebo som vyrastal v blízkej obci, asi 2 zastávky vlakom. A keď sme išli k babičke, tak sme míňali tú basu. Takže vždy som sa tak ako s hrôzou díval, čo to tam v tom hrade hore nado mnou je. A musím sa priznať, že som ako taký cestovateľský typ, mám rád ten adventure, proste neviem, jak sa to v slovenčine povie, to dobrodružstvo mám fakt rád. A mám rád aj, mal som taký pocit, že je to niečo až také tropické pre mňa. Až niečo... Dostať sa do kriminálu. Áno, niečo také nevšedné, že wow, že to je vlastne priestor, do ktorého sa normálny človek nedostane, ale filmár sa tam môže dostať, lebo tam môže skúmať nejaké javy, ktoré teda súvisia. Teda mne učaroval, rozhodne mi učarovala tá téma, že domovom sa stáva samotná basa, nie ten vonkajší priestor. Že to je, preto vlastne tí ľudia sa tam tak radi vracajú, lebo tam majú svoje istoty. Ľudia majú radi istoty. Takže áno, pravidlá a vonku sú vlastne ohrození totálne. Tam im ide doslova o život. Takže mnoho z tých väzňov bolo fakt rado, že je späť, že im to zachráni život. A tak to bolo niečo, keď som zistil, tak som mi tiež pretočilo to moje vnímanie toho, čo tam ja idem nakrúcať. Samozrejme, sme tam prišli s nejakou úplne naivnou ideou natáčať nejaké homosexuálne páry alebo proste kopa takých blbých tém zvonku, ktoré nemali nič. Proste bolo to postavené na vode, iba na tom záujme toho dieťaťa. No ale samozrejme my nasávame, sme otvorení a tam sme to rýchlo pochopili, že ten film je o niečom inom. Takže bola to taká detská dušička, ktorá ma tam voviedla. No. Bylo tam i to téma touhy po svobodě, protože to je téma, které rezonuje v divočině, raději ze šíle. Isto, áno. Tak i v Comebacku? Áno, ale tá sloboda má veľmi zaujímavé parametre. Tá sloboda nemusí vyzerať tak, že človek, tak ako si všetci predstavujeme, hej, že neexistuje ideálna sloboda, tak by som to nazval, ale je to jedna z tých odnoží tej slobody, áno. Je to pravda, že celú dobu sa venujem tejto téme. Co tě přivedlo za Richardem Millerem? Tvůj dokument Nespoznaný vo slovenčine. No tiež, keď sme teda pri tej slobode, tak Richard Miller 90. rokov predstavoval totálne nespútaného interpreta. Bol to taký obrovský zjav na tej slovenskej hudobnej scéne. To bol tak výchor, ktorý tam ako rozvíril úplne všetko, čo sa dalo. Rebel bez príčiny. Rebel. Otázka, že či bez príčiny, ako chápem, že sa to takto, ako vie sa to takto ukotviť. Ale ja by som v tom istú príčinu videl. Proste je svet, na ktorý treba reagovať a dá sa reagovať niekedy len takto prudko. Tak on si vybral túto cestu, podľa mňa veľmi ťažkú, aj keď ale zase na druhej strane extrémne intenzívnu, čo sa potom, a čo je výborné, že tie ťažkosti, ktoré po tej ceste ako mal, tak reflektoval v tej tvorbe svojej, že je to proste odraz, jeho tvorba je fakt odrazom jeho života, čo je výborné. A ďalšia vec, ja som na ňom odrastol ako hudobne, že boli to albumy, ktoré som naozaj si užíval, a takže nebolo pesničky, ktorú by som nepoznal, mal som pocit, že ho dokonalo poznám. Tak sme si povedali, o kom inom, keď nie o našich idoloch by sme mali robiť filmy. Zatím mi z toho vychází, že to, co si zapamatoval ze svého detství, k tomu si sa pak vracel vlastne. Ja hovorím furt, že som veľké decko.
Nič nového. Slyšel si nové album Richarda Millera, Dunajskou strelu? Dunajská strela. Slyšel som iba jednu pesničku. Akože ja inklinujem skôr tej staršej tvorbe, mne už toto príde trošku, jak to nazvať, nechcem Richarda uraziť, ale akože ten zenit si myslím bol v jeho mladej tvorbe. Hej. Ale cítim z toho postupom času posledných 10 rokov, tak mám taký pocit, že sa to zlepšuje. Ale ako ja hovorím, dneska už počúvam iných interpretov, ale Richarda mám veľmi rád. Ale neuč vtáka lietať, to nepřekoná. Nebo zatím nepřekoná. Sú veci, ktoré sú podľa mňa neprekonateľné a Richard ich má desiatky neprekonateľných hitov. Veľmi ťažko sa prekonáva také enormné množstvo hitov a zvlášť v atmosfére, keď si človek uvedomí, v akej atmosfére vznikali, čo tomu všetko on musel podriadiť, ako nastaviť ten svoj život, aké veľké bláznostvo to bolo, tak ono sa to, na jednej strane mu to ten život zobralo a na druhej strane nám to ten život doplnilo. Hej. Tak otázka je, či Richard ešte niekedy chce zažívať niečo podobné. Hej. Ani by som sa mu nečudoval, keby nie, ale hovorím, no ja som fanúšik tej jeho skoršej tvorby jednoznačně. Pak tu máme dokument Kultura, což by mohl být vlastně námět na druhý film s druhým pokračováním, protože to je 10 let, co si měl premiéru Kultury a ve slovenské kultuře i v té české se v posledních týdnech, měsících toho dost zásadního děje, že by to zasloužilo možná pohled dokumentaristy nebo zaznamenání od dokumentaristy. Co ty na to? Istotne áno. Ja som si už v roku 2016, keď som ten film nakrúcal, myslel, že to je obrovská téma, na ktorú treba nadväzovať. A fakt som si naivne myslel, že ja budem len taký spúšťač tejto myšlienky, konfrontovať to prospechárstvo kultúrne, hej, že keď teda nejde o nejaké vyššie ciele, vznešené, kultúrne, ale za kultúrou sa často ako objavujú nejaké iné nejakí iní hráči, ktorí ju ako s ňou hrajú iným štýlom. Obchodní zájmy môžeme říct. Ale áno, aj obchodné, môžu byť aj politické. Oni, a vlastne aj to sú do istej miery obchodné záujmy už dneska. Takže, hej, no. Neviem, no. Popravde musím sa priznať, že za ten film som ako sklidil, ak sa to v Čechách povie, kopu hejtu z vysokých ako kultúrnych špičiek na Slovensku, ako nebolo to úplne prijaté s pochopením, ale stále ďalej a ďalej som presvedčený, jak vidíme, čo sa vlastne deje, jak sa tá kultúra rúca, alebo tá moja kultúrna predstava. Tiež je to nejaký idol, alebo idealizácia niečoho, nejakého fenoménu, ktorý podobného možno ako Richard Miller, tiež mi to nejak spadlo. Tak tá kultúra, to, čo som si o nej myslel, tiež mi to nejak spadlo vtedy, že tak som sa s tým konfrontoval ako človek, ktorý o nej asi mal iné predstavy. Chcel som na to poukázať a chcel som ukázať aj druhým, čo si o tom myslím, o tom, čo vidím. A som naozaj prekvapený, že tých kultúrnych alebo tých filmových reakcií nie je viac. To dodnes tomu nerozumiem. Možno teraz, keď sa Maďari prebudili, tak niečo... Sa začnú diť veci. Neviem, ťažko povedať. Ja som fakt zvedavý, lebo už ako na Slovensku tá situácia vôbec nie je dobrá. Mnohým kultúrnym centrám fakt hrozí zánik, vznikajú tam zbierky na to, aby prežili. Ministerstvo sa tvári, že ako keby to financovanie, ktoré bolo roky nastavené, zabehnuté, tá kontinuita nevidí v tom asi nejaký zmysel, alebo ja tomu vôbec nerozumiem, ak je zmyslom to vrátiť sa do obdobia mečiarizmu, keď sme na Slovensku mali 5 filmových klubov niekde, alebo 10, alebo neviem presné číslo, ale sám som s filmami chodil po Slovensku, takže viem, že nebolo ich kde premietať. A veľmi dobre poznám aj situáciu z posledného obdobia a musím povedať, že tých mladých ľudí, ktorí sú ochotní sa tomu venovať, sa fakt, že vyrojilo vďaka nejakým podmienkam, aj keď to není žiadna zlatá baňa robiť v kultúre, preboha. Hej, že to sa vôbec tomu nerozumiem, ako je možné, že títo ľudia nedostávajú príležitosť. Však to je náš zlatý fond. To sú blázni, ktorí robia v kultúre. Tohle téma má v sobě ten boj za svobodu, možná touhu po svobodně tvořit, vyjadřovat se. Je tady ta změna toho
společenského klimatu, možná těch podmínek, té nálady ve společnosti. Co tě z toho znervozňuje nejvíc? Tak mňa znervozňuje to, že keď sme aj pri tých centrách, hej, že to sú proste miesta, kde tí ľudia dostávajú aj iné informácie. Ten autorský svet je krásny v tom, že nepodlieha tlaku. Keď je dobrý, keď zostáva autorským, tak síce v Európe je tendencia, alebo zvykli sme si na to, že autorské veci financuje štát, ale štát do nich potom nezasahuje. A teraz je tendencia, že štát, keď si ako vydobíja právo, keď ich financuje, do nich zasahovať. Začína zasahovať aj do toho, čo si tí autori majú mysleť, čo majú rozprávať, či majú hovoriť, alebo nemajú hovoriť. To je podľa mňa základný útok na slobodu. Nielen slova, to je proste na slobodu existencie. Ako, neviem, čo iné od kultúry ako možno čakať, ako potom na čo nám je taká kultúra, však to je úplne zbytočná vec. Jej kvalita spočívala v tom, že sa mohla rozbehnúť akýmkoľvek smerom. Hej, že to... Takže pre mňa je to, otázka bola, že čo to znamená pre mňa. Jak moc ťa to znervozňuje? Co ťa na tom znervozňuje nejvíc? Ja som pomerne ako otrelý človek, že dokážem vydržať. Som zvyknutý na ťažké podmienky, lebo tie filmy ako naozaj nie je ľahké vyrobiť aj za daných finančných podpor. Není to tu nič v porovnaní ako so svetom a vôbec už keď sa len do Rakúska pozriem alebo do Nemecka, vôbec smerom na západ, ale aj do Poľska, hej. Aj akože Maďarsko bolo na tom posledné roky zle, ale tak tie naše filmy sú 5-10 krát lacnejšie, hej. Ale súťažíme v tej istej sfére, teda na tých istých festivaloch alebo v tých istých kinách. Čo ma znervozňuje, že toto rušenie tých kultúrnych centier a vyhadzov ľudí, ktorých si vážim, kde vidím za tých 20 rokov, čo sa v tom priestore pohybujem, nejakú kontinuitu, vidím, že tí ľudia sa vyvíjajú, že tomu remeslu rozumejú, že v niečom, čo nastavili, pokračujú, že majú niekoľkoročné dlhé projekty, ktoré majú zmysel. Vidím, že z tohto trochu mám obavy, hej, keď sa takíto ľudia vlastne zbavujú funkcií. Hej, že alebo sa nahradzujú. Čím sa nahradzujú? Však takýto človek vzniká 20 rokov. Ja sa absolútne čudujem. Ja to považujem za nepochopenie toho, na čo tá kultúra je a čomu má slúžiť. Absolútne tomu nerozumiem. Jenom tvůj názor. Kolik to vyžaduje odvahy v této chvíli na Slovensku odmítnout jako herec, herečka roli v seriálu, řekněme, státní televize? Mm-hmm. Protože teď v nedávné době třeba Zuzana Kronerová odmítla hrát v seriálu, protože ho vyrábí Slovenská televize a rozhlas. Mm-hmm. Kolik to za tebe vyžaduje nějaké osobní odvahy, protože to může být profesně likvidační vlastně. Závisí, samozrejme, je to strašne individuálne, lebo napríklad, keď máte možnosť utiecť niekam, tak to hrdinstvo doma je potom ako menšie. Hej. Otázka, toto sa ťažko hodnotí. Hej. Takže keď ja tu vyhlasujem, že som kritikom týchto ako vecí, ktoré sa dejú, tak je to asi pre mňa fakt ľahšie ako pre herca, ktorý živí rodinu a robí možno v slovenskom nejakom divadle a má nejaký kšeft v slovenskej televízii. To fakt asi nemožno zrovnávať. Závisí to samozrejme od týchto podmienok, ale ja si myslím, že čím nás je viac, ktorí na to upozorňujú, tak tým je väčšia šanca, že sa s tým niečo bude robiť, že sa to vlastne pohne, alebo že sa to napokon preklopí. Však toto predsa nemôže takto existovať do nekonečna, však to je záhuba kultúrna. Hej. Však to potom nemá zmysel na tom Slovensku vôbec žiť, alebo kdekoľvek, kde takto sa budú veci mať, hej, že toto proste nejde. Asi by nebylo dobré hledat svobodu v divočině, když se vrátím obloukem k tvému filmu. Tak, nebo si dokáže predstaviť ale však z tej divočiny, tá divočina je... Ja nie som človek, ktorý by našiel slobodu v divočine, ani nie preto, že by som ju tam nevidel, vidím ju tam, ale ja som vyrastal na malej vesnici, malej dedine a ten les sme mali naozaj blízko, 2,5 tisíca obyvateľov tam bývalo. Na Považi pri Trenčíne. A takže ja som si toho lesa alebo tej prírody užil. Mne dokonca nevadí ani panelák, ja som tam spokojný. Ja nepotrebujem mať barák a pozerať sa na zelenú plochu. Je to krásne, mám to rád, ale nepotrebujem to k životu, potrebujem skôr tie vzťahy, robiť to, čo ma baví, venovať sa témam, ktoré zväčša nachádzam v mestách, alebo medzi ľuďmi. No. To, že zrovna to bola teraz divočina,
Za to môžu asi tie dvojčatá, no proste mi učarovali. No. Ja mám ten magický svet rád, že to magické prostredie, to rozprávkové, mám rád, som veľmi rád mimo ten normálny, totálne autentický priestor, mám rád vždy, keď je to nejak ohnuté niečím. Preto aj tá väzenie je svojím spôsobom dosť iné prostredie, ako keby som išiel na tie hrany toho spoločenského priestoru. Já teď jenom 3 takové krátké otázky ještě k tomu filmu. Dobre, pohode. Kdy jsi naposledy skočil holý, v překladu nahý, do kopřiv? Stalo se ti to někdy? To je jedna scéna? Nikdy. Nenašel si odvahu? Nikdy by som to neurobil. Akože to by... Už možno dneska je to také jednoduchšie, ak je tá koža taká hrubšia, tak už ma to tak neprhlí sa to slovensky, tak už by sa to možno dalo, ale keď som bol malý, si pamätám na to, jak to bola hrozná bolesť, že to bych asi nedal. Od té chvíle, kdy jsem tuhle scénu viděl ve tvém filmu, jsem přesvědčený o tom, že letos v létě musím se rozběhnout do vzrostlých kopřiv. Tak môžem ti to vybaviť na Šumave, to není problém. Aj do tých autentických. Dobře. Zabil jsi někdy zvíře, kohouta? Ne? Ani kapra, ani mravca. Jak se na to dívalo, jak se to točilo? Nebol to pre mňa až taký veľký problém. Týmto som si už ja proste v živote prešiel, že keď som schopný to zjesť, tak som schopný to vidieť, jak to zomiera. Proste neviem, túto fázu za sebou mám a pochádzam z vesnice, z dediny, kde som videl zabíjačky, že videl som nie, že by som, samozrejme vždy som si zatváral oči a považoval som to za nehumánne. Ja nezabím ani kapra, mne to, ja by som to, ale... Radši kuřecí řízek. Tak ako je to zase. Ale ako fakt, ja sám to nedokážem urobiť, alebo takto ja si na to netrúfam. Asi keby samozrejme nebolo čo jesť, tak to spravím, ale neviem si predstaviť, že by som to musel teraz, keby ste ma tu teraz s tým konfrontovali, tak asi odmietnem. Franta s Ondrou tě k tomu... Tak Franta, Ondra, nie, tak oni nenútili absolútne to vôbec. Oni ma do ničoho nikdy nenútili, tak som aj ja sa snažil ich do ničoho nenútiť. Do najväčšej miery, ako to šlo. Tam celkovo na tej Šumave tá smrť znamená iné. Ako tam, ona je oveľa viac bližšie k životu. My sme v tých mestách trošku viac izolovaní, alebo v tej spoločnosti od tejto témy. Takže není to pre nich až taký problém, no, by som povedal. Tak to až blbo povedané. No. Ještě pořád dokumentuješ své kamarády z dětství? Vzniká něco, čemu můžeme říkat časozběr? Bude z toho jednou dokument Takový jsme byli? Čím ďalej menej, je to dosť nepublikovateľné, si myslím, že ani nie, že asi by som sa, možno ja by som sa odhodlal ako nejaká súčasť nejakej sebareflexie, že bolo by to asi aj dobré, ale obávam sa, čo by povedali manželky mojich kamarádov a som si není úplne istý, možno po 60-ke, že by sa, ale tak je pravda, že to trošku ustalo, kedysi som to robil viac, a možno by som sa mal k tomu vrátiť. No, ako je to. Sú to, alebo možno si šetrím tie veľmi pekné chvíle, ktoré nám zostali v tom našom detskom svete, lebo naozaj držím si tú partiu tých kamarádov z detstva. Sme asi taká 20-30 chalanov z tej dedinskej krčmy, ktorá sa ako nikdy nerozpustila a minimálne raz ročne sa na veľkej akcii stretávame niekde v horách. Toto sa snažíme a popri tom samozrejme pri iných príležitostiach, tak možno menších. No, ale akože stálo by to za to, bolo by to veľmi pravdivé. Ono už by to nebyla jenom vaše historie, ale možná i historie Slovenska. Trochu. To sa neodvážujem povedať. Ak táto naša partia by bola históriou Slovenska, tak neviem, kde by sme boli, možno už aj vo Vietname. Ale nie, to... No budu doufat, že to bude jeden z těch tvých filmů. Ja, možno nejaký kraťas. Se kterým budeš... Ja, takto, v 60, áno. To by som sa tomu musel zase aspoň 10 rokov trošku povenovať, pozbierať tie archívy, čo kto všetko ponatáčal na tie telefóny a ako kade, čo sa točilo, no ale možno raz, no. Miro, nakonec, poslední věta. Tvůj film Raději zešílet v divočině je možné vidět na několika VOD platformách, ať už je to Da Films, ať už je to Quiff TV, ať už je to HBO Max, teď také nově i vysílání České televize. Občas se objeví i v nějakém artovém kině. V jedné větě, proč jít ještě, pro ty, kteří film neviděli, se na dokument Raději zešílet v divočině podívat do kina
anebo si ho pustit alespoň doma v televizi. Tak podľa mňa do kino je podľa mňa zo všetkých týchto možností, kde sa človek môže vystaviť filmu najslobodnejšie v zmysle, že tam vás neohrozí nič, aby ste ho dopozerali. Iba tam si môžete aj pospať, keby už zrovna k tomu prišlo. Takže táto sloboda toho priestoru, tá je super. Samozrejme, film je to do kina. Je to obrazový, krásny film a... Taký máš Českého lva. Za kameru, no. Áno, sme sa snažili. S Dušanom Husárom. Áno, Dušan to veľmi pekne nastavil, celý ten vizuál a podarilo sa nám to udržať až do konca, čo je krásne. No a čo sa týka tých platform, ja som samozrejme rád za každého diváka, ktorému ten film niečo dá. Robili sme ho 5 rokov dohromady. Posledné 2 roky dosť intenzívne aj v strižni, alebo rok a pol. Takže budem len rád, keď sa tie časy naše a divácké vyrovnajú, alebo už sa myslím, že misky váh naklonili na tú divácku stranu, tak ten film sa teší veľkému záujmu. Ale budem rád aj za každú kritiku, ktorá mi príde a posunie ma zasa trošku o kúsoček ďalej. Takže let's go na platformy a do kin. A pište režisérovi, dokumentaristo. Vy, Miro. Facebook, Instagram, všetko je do dispozície. Všechno beru. Miro Remo, host našeho podcastu Procento na kulturu. Miro, děkuju, že jsi přišel, že jsem si mohl s tebou probrat nejenom tvůj zatím poslední film, ale i ty filmy, které si natočil předtím. Díky, ať se daří, držím palce. Já ti velmi pěkně děkuji, vždy je to s tebou příjemné. Děkuju a vám díky za to, že jste náš podcast dokoukali až do konce a že si snad nás pustíte i příště. Mějte se hezky, na viděnou.